Pixfra Sirius HD SA50 bol pre nás asi najväčším prekvapením celého testu. Hneď po prvých minútach bolo jasné, že to nie je len nejaký ďalší krok v evolúcii, ale že je to skôr skok do úplne inej kategórie, lebo to rozlíšenie 1280x1024 pixelov robí obrovský rozdiel v obraze, ktorý vidíte a mení aj to, ako tú termovíziu samotnú vnímate v praxi. Obraz pôsobí oveľa detailnejšie a čitateľnejšie, je to skôr ako pohľad cez kvalitnú kameru než cez klasickú termovíziu. Veľmi výrazne sa to prejaví hlavne v lese alebo v hustej vegetácii, kde zrazu dokážete rozlišiť zviera aj medzi konármi alebo v nejakom zložitejšom pozadí. Zorné pole je pritom veľmi široké, na 100 metrov vidíte približne 30 metrov široký záber, takže orientácia je rýchla a prirodzená. Aj pri digitálnom zoome ostáva v obraze dostatok detailov, pretože veľké rozlíšenie vám dáva priestor na priblíženie bez veľkej straty kvality, takže dosah je až okolo 2600 metrov a je viac ako dostatočný, aj keď teda pravdepodobne túto termovíziu si nekupujete primárne kvôli tomu, že chcete pozorovať na extrémne vzdialenosti, ale ponúka výbornú kombináciu detailu a prehľadu. Telo je na túto kategóriu stále pomerne kompaktné, hmotnosť okolo 544 gramov, takže sa dá používať aj keď ste v teréne dlhšie. Nevýhodou je kratšia výdrž batérie, je to spôsobené tým, že snímač s vysokým rozlíšením má aj vyššiu spotrebu energie, v praxi vydrží približne 3 hodiny na jednu baterku, je dobre s tým počítať a do terénu si ich zobrať viac. Ktorá z tejto termovízie robí skôr profesionálny nástroj než bežnú kúpu. Celkový dojem z jej používania je ale veľmi silný, je to ten typ zariadenia, pri ktorom si po chvíli uvedomíte, že vidíte veci, ktoré by ste bežnou termovíziou jednoducho nevideli. Ak potrebujete maximálne množstvo detailov v obraze alebo pracujete v náročnom prostredí, SA50 patrí k tomu najlepšiemu, čo si v tejto kategórii viete zobrať do terénu.